Zlé rande som mala naposledy v show Rúža pre nevestu s Tomášom a dopadlo katastrofálne, ale v tomto prípade pre mňa, lebo ma poslal domov, takže áno. Teraz sme chceli ísť na Invalida, tak sme mali vlastne, tuším, výročie. Ježiš, áno, chceli sme ísť na film do kina, kúpili sme si lístok, pekne, ale večera proste v steakhouse, proste išli sme tam a došli sme domov, ale nás tak vyplo, že sme film nestihli a išli sme spať proste o 7, jak seniori. Mala som nevydarené rande, keď sme robili taký prank z Europo 2, tak to bolo iba také zapamätateľné, ale inak všetko bolo v pohode. Nedávno som ho spomínala a to bolo rande, ktoré bolo iba jednostranné a nie z mojej strany, takže chlapec sa pokúsil o bosk a nevyšlo mu to, takže to bolo trápne. Nemal som zlé rande, všetky moje rande vyšli.